2000 rokov zaznamené ľudskej histórie, tak vidíme veľmi pomalé zmeny, čo sa týka biologickej konštitúcie človeka, ale naopak veľmi rozsiahla zmeny, čo sa týka kultúrnej evolúcie, teda zmeny prostredí, v ktorých človek vyrastal a ktoré ho formovali. Súvisí to hlavne s rozvojom znalostí, ktoré človek postupne získaval, a s rozvojom technológií. Už od začiatku ale dochádzalo k tomu, že tento rozvoj technológií bol mierne napred oproti zmenám ľudskej spoločnosti. To spôsobovalo stále sa navyšujúce problémy, až v dnešnej dobe to vyvrcholilo vlastne problémami systémy, ktoré máme dnes. Súčasne s kultúrnou revolúciou alebo zmenou kultúrneho prostredia dochádzalo i k zmene systému hodnôt, ktoré človek vyznával a podľa ktorých sa riadil a ktoré ho formovali. Ak sme teda dospeli až do dnešného štádia, keď základnými hodnotami je materializmus a meritkom úspechu je získavanie bohatstva, vplyvu a moci, tak sme k tomu dospeli určitým vývojom cez rôzne tieto štádia a zmeny kultúry. Ak vlastne si myslíme, že je niečo v poriadku v tomto systéme, tak to znamená, že niečo v neporiadku i s nami, vzhľadom k tomu, že my sme tí, ktorí tento systém udržujú. Môžeme povedať, že ak tento systém funguje alebo pracuje, pracuje preto, že pracujeme i my, a toto slova zmysle, pretože práca výmenou za určitý príjem je vlastne tou korovou toho mechanizmu, ktorý poháňa dnešnú ekonomiku. Ak hovoríme o kultúrnej evolúcii, tak môžeme hovoriť o tzv. Memoch. Ak si zoberieme geny, tak geny vlastne prenášajú biologické údaje z osoby na osobu prostredníctvom dedičnosti. Memy naopak prenášajú kultúrne údaje, myšlienky z človeka na človeka prostredníctvom ľudskej komunikácie vo všetkých formách. To znamená, to, čo nás najviac formuje, sú práve memy, pretože geny prenášajú údaje ako napríklad farba vlasov, farba očí alebo konštitúcia tela, ako stavba tela. Napriek tomu memy určujú, ako sa budeme správať k sebe, okolo, aké hodnoty budeme vyznávať. Rovnako ako geny môžu mutovať a spôsobujú rôzne nežiaduce stavy, ako napríklad je jav rakoviny, takisto memy môžu mutovať a vytvárať rôzne referenčné rámce, ktoré môžu spôsobovať tiež újmu na človeku samotnom alebo na spoločnosti, v ktorej človek žije. A rovnako ako je rakovina častočne poruchou imunitného systému, tak i tieto sociologické tradície, ktoré pretrvávajú do stále rastúcich problémov spoločnosti, často po celé generácie, by bolo možné nazvať poruchou systému hodnot. V súvislosti so sociologickými tradíciami, ktoré pretrvávajú, tak niektorí ľudia hovoria aj o Somovajsonovom reflexe, ktorý môžeme definovať vlastne ako tendenciu odmietnutia nového dôkazu alebo novej znalosti len na základe toho, že to odporuje zavedenej norme alebo presvedčeniu. Ak hovoríme o sociologických tradíciách, tak nevyhnutne musíme hovoriť aj o tzv. Inštitúciách, ktoré sme si vytvorili. V podstate v momente, keď je nejaký súbor myšlienok zverejnený dostatočnému veľkému počtu ľudí, stane sa inštitúciou. A potom, čo sa tane táto inštitúcia nejakým spôsobom dominantná a existuje dostatočne dlhú dobu, môže byť považovaná už za zavedenú inštitúciu. Takže vlastne tie zavedené inštitúcie sú nejaké sociálne tradície dané ilúziou stálosti a čím dlhšie trvajú, tak tým majú častejšie silnejšie obranu svojho práva na existenciu vo väčšine kultúr. Ak sa pozrieme na zavedené inštitúcie, ktoré dnes bereme ako samozrejmosť, napríklad finančný systém, právny systém, politický systém, náboženské systémy alebo aj nejaké menšie ako napríklad materializmus alebo manželstvo, tak si musíme pripomenúť, že žiadna z týchto myšlienok nie je vlastne reálna v fyzickom zmysle slova. Sú to len dočasné mimo štruktúry, ktoré sme si vytvorili v určitom časovom období, v určitých podmienkach, aby nám nejak slúžili, ale vlastne v dnešnej dobe už nemusia plniť tú svoju pôvodnú úlohu a môžu nám spôsobovať viac problémov ako prínosu v dobe, keď boli vytvorené. Takže vlastne ako by sme sa mohli oprostiť do tohto spôsobu myslenia, opustiť tieto inštitúcie a posunúť sa ďalej. Tržný kapitalizmus, zatiaľ čo je
pravděpodobně hluboko oddělený od fyzické reality a je vlastně zdrojem většiny dnešních problémů, které máme ve světě, tak udržuje právě sám seba pomocou těchto zaviděných institucí a systému hodnot, kterými je společnost formovaná a všeobecně je vedená společnost k obraně těchto tradicí a hodnot. A jsou čím právě čím dál tím silnější, protože samotná porucha systému hodnot je spojená vlastně s kritickým prežitím člověka v dnešním světě, jako s kritickým prežitím člověka samotného. Hovoríme, že člověk má skutečnou povahu, i keď to nevyzerá na 100% univerzálně, tak některé tlaky a stresy můžou vytvárat vážné společenské zdravotné problémy, takisto jako psychické i fyzické. Rovnako tak, jako ak naše hodnoty podporují nějaký způsob chovania, který nie je v souladu s našou fyzickou udržitelnosťou na planete Zem, tak samozřejmě můžeme očekávat tiež narostující problémy na úrovni životného prostředí. Ako by sme sa teraz z tohto systému alebo z týchto zavedených institúcií mohli dostať, aby sme sa vlastne mohli posunúť ďalej. Ukazuje sa, že najlepším riešením je celková zmena socioekonomického systému, teda systému, z ktorého vychádzajú nové hodnoty. Takýto udržiteľný sociálny systém musí mať práve udržiteľné hodnoty, ktoré umožňujú udržať jeho štruktúru. Otázka je ale, na čom by mali byť tieto hodnoty postavené, alebo čo by malo byť meritkom toho, čo je udržiteľné alebo nie. Čo sa týka udržiteľných hodnot, tak musíme si určiť nejaké meritko, alebo podľa čoho by sme určovali, čo je udržiteľné alebo čo nie je už v udržiteľnom systéme. Ak by sme posudzovali, čo je udržiteľné z hľadiska kultúry, tak v tom prípade hovoríme o kultúrnom relativizme, keď vlastne rôzne kultúrne skupiny vytvárajú odlišné vnímanie pravdy a reality. To sa samozrejme mení kultúru do kultúry, takže asi ťažko to môžeme brať ako vhodné merítko. Veľa ľudí hovorí o tom, že mali by sme držať nejaké morálne pravidlá alebo držať sa morálnych zásad. V tomto prípade ale problém s tým, že sa to uplatňuje tzv. Morálny relativizmus, ktorý súvisí s odlišťosťou toho, čo je považené za správne alebo etické. Takže tiež naša ľudská spoločnosť v rôznych časových obdobiach považovala rôzne veci za správne alebo za etické. A to, čo pred časom bolo normálne, tak už dneska napríklad nemusí platiť. Takže ani toto meritko asi nebude to práve. Zatiaľ sa ako najlepšia ukazuje vedecká metóda, ktorá vlastne sa snaží prispôsobiť prírodným zákonom a tomu, čo funguje, nefunguje. Táto vedecká metóda funguje bez hľadu na kultúrne prostredie alebo morálne prostredie danej spoločnosti a vlastne tie prírodné zákony platia stále. Mení sa len úroveň našeho porozumenia týmto prírodným zákonom a nášho prispôsobenia. Takže vlastne stavíme na tom, čo funguje v danej dobe, ale čo nefunguje. Zatiaľ, čo každý z nás si z pravidla praje prežiť a to v nejakom zdravom stave a je samozrejme pripravený, ak je potreba braniť toto svoje prežitie, seba zachová v súčasnom systému, v súčasných socioekonomických podmienkách a zbytočne rozširuje túto tendenciu na spôsoby, ktoré silne brzdia sociálny pokrok a riešenie problémov. Skutočne si sa dalo povedať, že táto krátkodobá seba zachová je na úkor nejaké dlhodobé integrity. A práve najzretelnejším príkladom tohto javu je základná povaha hľadania a udržania príjmu. Ak hovoríme o jave hľadania a udržania príjmu, tak tento jav spôsobuje veľa nežiaducich modelov správania, či už je to na strane zamestnávateľov alebo zamestnancov. Na strane zamestnávateľov, ak vlastne firma získa nejaký podiel na trhu, tak už prestáva byť nejakou svojevoľnou inštitúciu a stáva sa prostriedkom podpory života pre všetkých zúčastnených. To znamená pre zamestnancov a samozrejme i pre tých zamestnávateľov. Už je tam určitý záväzok, pretože sa stáva zdrojom príjmu vlastne pre všetkých zúčastnených. Súčasťou toho ale je samozrejme konštantný boj s konkurenciou o rovnaký spotrebiteľský trh. Pretože tým, že firma získa svoj podiel na trhu, tak je pravdepodobné, ak nenájde nejakú dieru na trhu, že zoberie tento podiel nejakej inej firme.
a sa samozrejme tomu môže brániť a nastáva konkurenčný boj, ktorý môže byť vo forme znížených cien alebo iných obchodných praktík. Takže tento boj je konštantný a do tej doby, do ktorej sa firma nestane úplne dominantnou alebo do tej doby, do ktorej vlastne nepríde ten príjem, tak tento boj musí trvať. A potom ďalší boj, ktorý táto firma musí zvádzať, je boj s inováciou a zmenou samotnou. Pretože ako bojuje s inými firmami na trhu a chce si udržať ten svoj podiel, tak samozrejme, ak nejaká firma príde s inou technológiou, ktorá je lepšia, alebo by sa mohla ľahšie presadiť, tak samozrejme musí bojovať pri tej zmene, pretože musí zabrániť tomu svojmu podielu na trhu, ktorý by stratila. Z hľadiska zamestnancov sú tam rovnaké výjavy, alebo deje sa skoro rovnaké činnosti ako z hľadiska zamestnávateľov. Tiež je to prostriedok podpory života pre zamestnancov, pretože samozrejme tým, že zamestnanci pracujú vo firme, ktorá má určitý podiel na trhu, tak je pravdepodobné, že majú touto formou získavajú prostriedky podpory života pre seba. Ale takisto vo firme dochádza aj k konkurenčnému boji o pracovnú pozíciu, pretože niekto nemá svoje pracovné miesto isté a neustále musí dokazovať svoju užitočnosť pre firmu. To znamená, že ak je na danú pracovnú pozíciu viac zaujímcov, tak vždy môže vybrať len jedného a ostatní vlastne sa dostanú do pozície, ktorá by nemusela byť pre nich nejak prínosná. A takisto zamestnanci zvádzajú boj s inováciou a zmenou, pretože a posledné, čo zamestnanec potrebuje na nejakej pozícii, ktorú si vo firma vydobila, ktorá prináša príjem, tak je nejaká zmena, ktorá by mohla viesť k tomu, že by o tú pozíciu prišiel. Napríklad typickým príkladom je technologická nezamestnanosť v dnešnej dobe, keď stroje nahradzujú ľudí alebo ľudskú prácu a vlastne človek naďalej nie je potrebný. V súvislosti s javom hľadania udržania príjmu by som chcel spomenúť dva príklady. Jedným z nich je oblasť nízkopríjmových pracovných pozícií, ktoré sa pohybujú často na hranici minimálnej mzdy, alebo je to minimálna mzda. Vlastne tieto pozície sú charakteristické tým, že nie je tam nejaký zvlášť veľký záujem o tieto pozície, teda ľudia tam nenastupujú, pretože by to chceli robiť, ale pretože sú z tomu štruktúrálne donútení. Ak môžu, vyberú si nejaké iné povolanie, pretože ak je motivácia o zisk, tak samozrejme pozície s minimálnou mzdou nie sú moc motivujúce. Navyše k tomu prispieva aj to, že ľudia, ktorí sa dostanú do pozície, keď musia zobrať takúto prácu, tak spravidla majú problém zabezpečením nejakých základných svojich životných potrieb, či už je to bývanie, alebo strava, alebo doprava. A tým pádom sú často prinútení si brať požičky a tým sa dostávajú do dlhovej pasce. Takže snaha o vymenenie z tejto pracovnej pozície je často narušovaná aj tým, že vôbec majú problém platiť dlh a nemôžu zanechať ani túto pre nich mizernú prácu, pretože by im to spôsobilo problémy ďalšie, hlavne spolu so splácaním toho dlhu, nehovoriac o zaisťovaní svojich základných životných potrieb. Človek ale keď pracuje v podobnom prostredí, to znamená prostredí, kde ho tá práca nebaví, kde vlastne nechce robiť, kde je k tomu strukturálne donútený, tak nič ho nemotivuje k tomu, aby podával nejaké veľké výkony. Možno pak podáva maximálny výkon do úrovne, keď je vlastne dostane za ten svoj výkon nejaké ocenenie, to znamená, stačí, aby to bolo ocenené a viac námahy vynaklad nemusí, proste nič k tomu nemotivuje. Takisto na druhej strane toto prostredie ale vytvára aj nežiaduce prejavy u ľudí, či už po fyzické alebo psychické stránke. Po psychické stránke je to vlastne permanentný stres z toho, že vlastne vykonáva prácu, ktorú nechce a navyše ju musí vykonávať, pretože sa dostalo do situácie, kde často inú možnosť nemá alebo si myslí, že nemá. Takže to vyvolalo vlastne permanentný stres a u ľudí naopak začnú prevažovať vlastnosti, ktoré sú nežiaduce, napríklad agresivita alebo depresie. A často sa uchýli k rôznym podporným látkam, ako je napríklad alkohol, lieky proti depresiám alebo rôzne drogy, či už legálne alebo nelegálne. Takže vo výsledku ten človek nielenže
sa ničí fyzicky i psychicky, ale navyše ešte riskuje to, že stratí tento pre neho mizerný príjem a dostane sa do, zase do iných problémov a spadne ešte úplne nižšie, aj keď je to ťažko už niekedy padnú nižšie. Takže vlastne na tomto príklade vidíme, že ak vezmeme človeka a dáme ho do nevyhúceho prostredia, ktoré neho pôsobí takto destruktívne, tak nemôžeme potom očakávať, že ten človek sa bude navonok prejavovať nejak radosne, spokojne a že bude mať spokojný život a že bude uznávať nejaké hodnoty, ktoré potrebujeme vlastne k nejakej zmene. Druhý príklad súvisí zase s trošku iným oborom a je to vlastne skôr kancelárske pozície, ktoré sú v niečom veľmi odlišné a v niečom zase podobné tým predchádzajúcim. Peter Fleming, autor knihy Mystery of Work, ktorý napísal článok ohľadne zamestnanosti v dnešnej dobe a spôsobu zamestnanosti v dnešnej dobe, tak povedal, že ak chcete vidieť ľudí, ktorí nič nerobia, tak sa choďte pozrieť do veľkej korporácie. Mám v tomto pravdu, pretože veľké korporácie majú pre tento predpoklad viac podmienok hodných. Za prvé je tam veľa ľudí, to znamená, ľudia, ktorí nič nerobia, tak nie sú tak vidieť, sú viac anonymní. Potom v prípade, že je tam veľa ľudí, tak samozrejme sú tam niektorí, ktorí majú rôzne stupne motivácie a tú firmu vlastne potiahnu ďalej, takže vlastne na týchto ľudí záleží, na tých druhých trošku menej. A za ďalšie, firma, ktorá je veľká korporácia, má väčšinou veľkú moc a prostriedky k tomu, aby získala a udržala svoj podiel na trhu, to znamená, aby zaistila svoj príjem. Takže títo ľudia proste nemusia vykonávať nejakú takú činnosť, ktorá priamo vedie alebo viditeľne vedie k udržaniu tohto príjmu. V malej firme je to naopak, tam proste každý človek pekne vidieť. A v neposlednej rade je to i to v veľkých korporáciách, že sú dosť vidieť pomerne na verejnosti, často sa aj prezentujú na verejnosti a preto musia ukazovať nejaký svoj dobrý obraz alebo vytvárať dobrý obraz. A samozrejme musia, alebo chcú, alebo často plniť rôzne požiadavky legislatívy vo väčšej miere ako malé firmy, pretože sú viac pod dohľadom a samozrejme v rámci konkurenčného boja sa snažia získať výhody a tými výhodami sú v dnešnej dobe rôzne certifikáty alebo rôzne osvedčenia na činnostiach, ktoré napríklad konkurencia nemá alebo sa už stali medzi tým štandardom. Takže vlastne títo ľudia, o ktorých hovoríme tieto pozície, sú často práve obsadzujú tieto pracovné pozície, kde majú zaisťovať tieto podmienky, či už získania rôznych osvedčení, certifikátov alebo zaistenia požiadavok legislatívy. A vlastne často oni sami nevedia ani čo je od ich pozície očakávané na to, aby to vedel nejaký ich zamestnávateľ alebo majiteľ tej spoločnosti. Proste vedia, že tie požiadavky je potreba plniť a že potrebujú na to nejakého človeka, ale čo ten človek vykonáva alebo nevykonáva, je už úplne iná vec. Hlavne, že je to plnené na vonok a že proste to je. Niekto, ak pracuje proste fyzicky a nezastaví sa celý deň, tak logicky si môže povedať, že tak je to fajn, ako keď nikto nemá nič robiť, ešte to za to dobre zaplatený. Na druhej strane, ale keď sa pozrieme na tejto pracovné pozície, aby sme si vyskúšali sedieť ste v kancelárii pred počítačom 8 hodín s tým, že musíme vykonávať nejakú prácu alebo proste aspoň simulovať na to, že vykonávame nejakú prácu a nemôžete sa ako bežne doma pozrieť na internet alebo si pozrieť film alebo si hrať nejakú hru, tak vlastne prestierať prácu 8 hodín denne, 5 dní týždeň je pomerne vysilujúce a vlastne tieto ľudia často môžu byť psychicky viac vyčerpaní, unavení z tej práce ako ľudia, ktorí fakt celý deň pracujú. Toto vykazovanie pracovnej činnosti je proste nutné, pretože je s tým spojený ich prežitie, to znamená udržanie toho príjmu. Potom samozrejme žiadny zamestnávateľ by asi nebol rád, ak by vedome vedel, že tí ľudia proste nič nerobia, alebo väčšinou svojej pracovnej by nič nerobia. Takže títo ľudia musia vynakladať obrovské úsilie na to, aby ste neustále dokázali svoju cenu pre tú spoločnosť.
a vlastne trpia tým, že často na túto činnosť a často aj spoločensky nevýznamnú svoju pozíciu alebo prácu, vynakladajú obrovské úsilie a sú z toho pak psychicky hodne unavení. Ďalšou takou oblasťou, ktorá súvisí vlastne s tým pocitom uznania alebo snahou pocit uznania, vlastne to, že v tržnom systéme musíte vyžadovať nejaké uznanie, aby ste dostali odmenu. A i napriek tomu, že je rozumovo jasné, že žiadny jednotlivec nič nevymyslel, a sám zhľadom skutočnosť, že všetky znalosti sú sériové generované, neustále sa priebeh času kumulujú, tak tržná ekonomika je práve charakterizovaná vlastníctvom, vytvára tendenciu nielen znižovať tok informácií dôležitých pomocou napríklad patentov obchodných tajomstiev, ale tiež podporuje myšlienku duševného vlastníctva, a to i napriek tomu, že tá predstava samotná je úplne mylná. Takže vlastne ľudia tiež musia dokazovať svoju cenu na trhu tým, že niečo pokladajú za svoju myšlienku, bo vyhlasujú, že to je ich myšlienka a za to požadujú nejaké ocenenie. Je to ale práve problém v tržnom kapitalizme, pretože postoj, v ktorom vidia ostatní ľudia svet a ostatných ľudí len ako čistý prostriedok, ako pre seba alebo pre určité skupiny dobiť dotržená skok pre ostatnými, je tou práve hnacou psychologickou deformáciou, ktorá sa prejavuje či už v romantických vzťahoch, priateľstve, v rodinných štruktúrach, vo vzťahu k štátu, k nacionalizmu a podobne, ale tiež vo vzťahu k životnému prostrediu. Keď sa vlastne snažíme využiť a prihľadať nejaké zdroje fyzického prostredia pre nejaký krátkodobý prospech a výhodu. Na všetko sa pozeráme len z pohľadu, čo z toho môžem ja osobne získať. Bolo ale vypozorované, že tí, ktorí dosiahli úspechu, tzv. Úspechu v obchodnom slova zmysle, sú často necitliví a bezohľadní. Všeobecne sa dá povedať, že strata empatie u tých, ktorí dosiahli takéhoto úspechu, je jasná, pretože vzhľadom na poruchu systému hodnot, tzv. Konkurenčným prehľadaním, ktorá je priamo štruktúrálne v tržnom systéme, tak ak by sa takto nesprávali, tak vlastne ten svoj podiel na trhu by nezískali. Teda jedno podmieňuje druhé. Ak ste necitliví a bezohľadní, tak tým skôr získate podiel na trhu a tým pádom to viac odlučuje. Strach spojený so stratou živobytia potlačí takmer všetko ostatné. A dokonca je ten najviac etický a morálny človek, ktorý čelí riziku, že by nemusel prežiť, to znamená, že by stratil príjem v tomto systéme, tak obvykle dokáže spravodlivé opatrenia, ktoré by mohli byť považované práve za skorumpované alebo nejak morálne vhodné. Tento tlak je práve konštantný a je z časti zdrojom obrovskej trestnej činnosti a sociálnej paralýzy, ktorú nemôžeme vo svete vidieť. Práve samotný pojem úspechu je v dnešnej kultúre samo sebe často spojovaný s materiálnym bohatstvom. Práve sláva, moc a ďalšie gestá, ktoré vyvolajú nejakú pozornosť verejnosti, sú spojené s materiálnym bohatstvom. Byť chudobný znamená byť často nenávidený a prehľadaný, zatiaľ čo byť bohatý znamená byť obdivovaný. Tak varo v celom sociálnom spektre sa s týmito ľuďmi z bohatých vrstiev zachádza nesmierným rešpektom, i keď vlastne niekedy je ich prínos spoločensky diskutabilný. Práve triedy a triedny boj sú prirodzeným výplodom tohto vlivu ako hodnotové a sociálne bohatstvo, moci a bohatstvo. Ak hovoríme o materializme, tak s materializmom je spojená aj chamtivosť. Termín chamtivosť je často používaný k rozlišovaniu medzi tými, ktorí využívajú zdroje skromne a tými, ktorí ich využívajú nadmerne. Chamtivosť je ale teda relatívny pojem, rovnako ako byť bohatý je relatívny pojem. A práve termín relatívna deprivácia sa vzťahuje k pocitu nespokojnosti ľudí, ktorí sa práve zrovnávajú so svojim postavením s ostatnými a uvedomujú si, že majú menej z toho, o čom sú presvedčení, že im náleží. A práve tento psychologický jav nepozná koniec a vlastne ak má niekto ako meritko úspechu materiálne bohatstvo, tak proste nikdy nemôže byť spokojný a môže to spôsobovať ťažké psychické problémy. S materializmom tiež súvisí problém marnivosti. Vlastne v našej
našej spoločnosti je marnivosť dôležitá pre náš systém, pretože vlastne marketing a reklama vytvára permanentný pocit nespokojnosti, či už s tým, čo máme, alebo aj s nami samotnými. A tým nám vlastne vytvára nekonečné, dá sa povedať, nekonečné množstvo chtíčov. To znamená, že my musíme byť márnivi, aby tento systém okolo proste neustále musíme nakupovať, aby sa tento systém nezastavil, aby proste prestal fungovať. Výsledkom je tiež obrovské množstvo odpadu zbytočným vyrábaním, pokrivený systém hodnot, alebo deformácie systému hodnot, keď sa napríklad vytvárajú výrobky pre rôzne spoločenské triedy a už v tomto momente dochádza vlastne k triednemu boji rozdeľovaniu, pretože nie každý sa môže dovoliť to, čo vyššia trieda, a vlastne schopnosť nakupovať výrobky vyššej triedy značí i určité postavenie v spoločnosti. Smutné je to, že trh vlastne nerozlišuje medzi tým, čo je potreba a čo je chtíč v ich základnej psychológii. Čo je vlastne jeden z argumentov na obhajobu tohto systému. Pretože tento systém je postavený na tom, že ľudia majú nekonečné množstvo chtíčov. To znamená, že neustále budú niečo chcieť. A pretože Zem má obmedzené množstvo zdrojov, tak nie každý môže tieto zdroje dostať k dispozícii a tým pádom potrebujeme nejaký distribučný systém, ktorý by vedel oceniť, kto má právo alebo môže dostať tieto zdroje alebo nie. Takže vlastne ten problém marnosti je zakladá na jakých predpokladoch o ľudskej psychike. Preto bude súčasťou tohto hodnotového posunu alebo nejakého zmeny hodnot na práve sociologických škôd napáchaných psychológiou vredenou tržnému orientovaným spôsobom života a tým pádom materializmu. Relatívne vysoký životný štandard môže byť dostupný pre všetky ľudské bytosti, časti za predpokladu vlastne toho hodnotového posunu od našich nejakých vzorov typických prednešok, čo je plýtvanie a zbytočne míňanie súroviny ľudského času a energie. Teda dôležité zdôrazniť, že materializmus, v ktorom momentálne žijeme, je priamo odpovedou na vlastne ekonomickú potrebu udržať peniaze v pohybe. Až tak, ako je to len možné. Práve rola obchodu, tak ako ho poznáme, je alebo uspokojiť existujúce ľudské chtíče, ale popri tom vytvoriť nové, aby proste ten obchod sa nikdy nezastavil, aby to nakupovanie neustále vlastne pretrvávalo. Ako ale môžeme zmeniť vlastne myslenie ľudí alebo ich hodnoty, aby sme prešli vlastne z tohto materializmu a nezmyselného plytvania zdrojmi k niečomu držiteľnejšiemu. Dôležité je, že myšlienky ľudí sú obmedzené ich vstupmi, to znamená vzdelávaním. Ak je nejaké osobe daná malá znalosť v svete, tak takisto jej rozhodovací proces bude rovnako obmedzený. Preto je vnímanie nejakých ľudských možností, alebo to, čo človek schopný, alebo čo by mohol robiť, súvisí so znalostmi, ktoré sme si osvojili. Ak tradičné vzdelávacie a sociálne inštitúcie prezentujú všetky nejaké možnosti alebo sociálno-ekonomické variácie v rámci nejakých omezených referenčných rámcov, to znamená, podávajú vám to, čo oni chcú, tak ľudia pravdepodobne príjmú tieto predpoklady a budú ich uchovať vo svojom myšlení a praxi. To znamená, proste ani tak rozhodovať nemôžu, pre nimi možnosť rozhodovania nemajú. V tomto prípade sa jedná o priame potlačovanie možností, keď vlastne vhľadnú sa trieda chce umieť nejaké narušenie zo strany spodnej triedy, tak práve pracuje na tom, aby obmedzila predstavu ľudí o tom, aké sú jej možnosti, alebo čo všetko by mohli dokázať. Napríklad technická efektivita, ktorá je dnes na technické a vedecké úrovni možná, by mohla v prípade, že by bola správne aplikovaná, zajistiť vysokú životnú úroveň každému človeku na Zemi spolu s odstranením práve tých nebezpečných a monotónnych práci, o ktorých sme hovorili, tých nízkopríjmových prostredníctvom napríklad kybernetickej mechanizácie. V dnešnom svete stráví väčšina ľudí život tým, že vykonáva svoje povolanie a spí. Práve veľa z týchto povolaní sa netešia veľké obľúbe a sú prokazateľne irrelevantné vzhľadom na skutočný osobný a spoločenský prínos alebo osobný rozvoj toho konkrétneho človeka. Tie nástroje, ktoré vlastne sa používa, tá vhľadnosť sa trieda, alebo ktoré sa používajú,
tak sú najčastejšie médiá, ktoré vlastne sprostredkovajú tú informáciu v takej podobe, aká je potrebná, ako je potrebná podať. To znamená, že ak médiá podávajú len ten druh informácií, ktoré chcú, tak ľudia proste nemajú možnosť, ak nesledujú iné informácie z druhej strany, inú možnosť vybrať. Samozrejme, ak sa pozrieme do histórie, tak tá je plná rôznych dostavujúcich prechodných myšlienok a tento intelektuálny vývoj je úplne prirodzený a nevyhnutný pre ľudský stav, pretože neexistuje nič také, ako je absolútne porozumenie. Ale práve rozpoznanie našeho intelektuálneho vývoja ako nejakého procesu bez konca, otvorenosť novým informáciám, ktoré nám pomáhajú lepšie nás zladiť so samotným prírodným zákonom a udržiteľným postupmi, je práve to, o čo by sme sa mali snažiť a čo je vlastne potrebné, či už v osobnej alebo v spoločenskej rovine, ak očakávame nejakú zmenu k lepšiemu a vlastne chcem, aby sa ten náš systém posunul do toho udržiteľného. Ďakujem za pozornosť.